Toyota ide v Bruseli elektrické bomby a odhaluje svoju už elektrickú budúcnosť na najbližšie roky. Pokiaľ ste mali doteraz problém s rýchlosťou nabíjania, Toyota tvrdí, že nabiť batériu, veľkú batériu z 10 na 80% za 10 minút nie je problém. Pokiaľ ste mali problém s dojazdom, tak Toyota dnes tiež prezentuje, že bude mať až dve batérie s dojazdom 1000 km. Poďme pekne po poriadku. Všetko odštartuje budúci rok, teda v roku 2024, uvedením nového kompaktného crossoveru segmentu B. To bude vlastne elektrická alternatíva k Yarisu Cross, ktorý vám ukážem o chvíľu. V priebehu najbližších rokov uvedie celkovo na trh až 6 úplne nových elektrických modelov. Väčšina z nich bude postavená na novej elektrickej platforme. Napríklad jedným z pionierov, jedným z reprezentantov tejto platformy je aj tento koncept FT3E, čiže Future Toyota 3, znamená veľkosť modelu a Ečko, že pôjde o elektrický model. Ja predpokladám, že v podstate všetky elektrické modely v budúcnosti budú sa volať nejakým spôsobom BZ niečo X, tak jak prvá bola BZ4X, keďže toto má byť kompaktný crossover autosegmentu C, tak predpokladám, že sa bude volať BZ3X. V súvislosti s novými konceptami a s novou elektrickou budúcnosťou Toyota tiež prezradila, že plánuje až 4 rôzne série batérií uviesť na trh. V roku 2026 začne high performance batériou, ktorá bude mať dvojnásobný dojazd než súčasná BZ4X, bude o 20% lacnejšia. Po nej v roku 2026 až 2027 príde nová tzv. Popularization batéria, bipolárna batéria určená pre malé autá a jej cieľom bude hlavne popularizovať elektrický pohon elektrické auta vďaka tomu, že bude lacná. Bude vychádzať z technológie litium železo fosfát, čo je aktuálne z tých lacnejších technológií batérií. Vďaka tomu bude o 40% lacnejšia a bude mať o 20% dlhší dojazd než súčasná BZ4X. Treťou batériou bude high performance batéria, tiež bipolárna, ale už s dojazdom 1000 km v roku 2027 až 2028 a približne v rovnakom období Toyota uvedie na trh aj drahšiu prémiovú batériu, solid stateovú batériu s ultra rýchlým nabíjaním, práve s tým nabíjaním z 10 na 80% za 10 minút. Tento koncept, športový fastback alebo SUV coupé verzia vlastne BZ4X, auto kratšie, čapatejšie, širšie, nižšie, ale technicky bude vychádzať práve z BZ4X. Malý čisto elektrický crossover segmentu B, teda budúci elektrický Yaris Cross, príde na trh už budúci rok, kedy presne zatiaľ nevieme. Vieme o ňom zatiaľ len to, že ponúkne pohon predných aj všetkých štyroch kolies a dve verzie batérie. Pre tých, ktorí budú chcieť jazdiť iba v meste s menšou kapacitou a potom pre tých, ktorí budú chcieť toto auto využívať na dlhšie vzdialenosti, tam bude batéria aj s väčšou kapacitou. Toyota BZ2X, ako môžeme zatiaľ pracovne hovoriť, tomuto crossoveru segmentu B prinesie aj nový dizajnový jazyk. Všimnite si, že už aj Toyota začína pracovať s podsvietenými logami. Vidíte to na všetkých konceptoch tu. Podsvietené majú logá nielen na prednej kapote, ale aj vzadu. Zároveň Toyota pracuje s aerodynamicky tvarovanou karosériou a hlavne prechádzanie vzduchu od spodu cez nasávací otvor, cez kapotu a smerom na čelné okno. Na tomto bečkovom crossoveri to nie je ešte až také výrazné, aj keď tu je pekne naznačený výduch, kade by ten vzduch práve mal prechádzať, kade by to malo byť odvetrávané. Zároveň aj tu sú naznačené prieduchy, kade by mohol vychádzať ten vzduch von. Uvidíme, ako to bude v realite, ktoré riešenie, ktorú verziu dizajneri využijú, ale kapoty na väčšine konceptov sú tvarované práve spôsobom, že sa s nimi počítá na usmerňovanie prúdenia vzduchu. Veľmi pekným efektom sú aj tieto plútvičky v prednej časti. Viaceré koncepty majú potom aj plútvičky hore na streche, ktoré využívajú ako tretie brzdové svetlo. Podľa mňa to auto vyzerá veľmi šik, veľmi štýlovo a teším sa, keď ho spoznáme v sériovej podobe. Mimochodom, toto auto bude súčasťou spolupráce aj so Suzuki, teda aj Suzuki dostane podobné auto, len s iným logom vpredu.
technickým súrodencom konceptu FT3E je toto nádherné dvojmiestne športové kupé, táto čapatá placka FTSE, to znamená, že Future Toyota Sport Electric. Ide o športové kupé na elektrický pohon, postavené na spoločnom technickom základe ako FT3Ečko, ale ide o v podstate kompaktnejšie, menšie auto, aspoň na tom vidieť, aká tá platforma bude strašne modulárna, aj čo sa týka veľkosti batérií. V prípade tohto dvojmiestneho športového kupé ide tiež o technickú exhibíciu, aké úzke a minimalistické môžu byť baterky v elektrickom aute. Doposiaľ aj športové elektrické autá boli pomerne dosť robustné, vysoké. A práve na tomto koncepte chce Toyota ukázať, že aj baterka sa dá stlačiť na výšku 10 cm, možno v sérii takýto športiak bude mať tú baterku aj ušiu, kvôli tomu, aby to auto mohlo byť čo najnižšie, čo aerodynamickejšie, aby tá baterka nevplývala na tú veľkosť a celkové rozmery auta. Ja si viem celkom predstaviť, že vzadu by mohol byť aj spaľovací motor, nielen elektromotor. Myslím, že taký plnokrvný, krásny trojvalček z Yarisu GR by sa sem celkom vmestil a aj by pasoval tomu autu. Čo poviete, to auto nemôže byť ťažké, musí byť ľahučké pri tých kompaktných rozmeroch. Však to je maličké auto, veľmi šikové, síce široké, ale trojvalček 260 koní, možno vyšperkované ešte na viac koní a 300 koní by sa tam hodil, aby tomu autu sedel. No ale počkajme si, keď to príde v sérii. Zatiaľ sa oficiálne komunikuje čisto elektrický pohon. Čo myslíte, ktorého modelu by tento koncept mohol byť nástupca? Už poznáme Supru, hovorilo sa niečo o Celike, ale pri tých kompaktných rozmeroch, aké je to auto malé, kratučké, no jednoznačne v to vidím nástupcu MR2. Zároveň, keď toto auto príde v sériovej podobe na trh a bude vyzerať aspoň na 80% tak ako ten koncept, malo by to byť prvé vlastné dieťa športovej divízie Gazoo Racing, preto už predno na kapote a vzadu nemá logo Toyota, ale logo GR aj po bokoch.